Ani známi herci to veru nemajú ľahké. Úlohu v seriáli, filme či na javisku si zvyčajne musia vybojovať na castingu. Inak to nebolo ani pri obľúbenej ordinácii v Ružovej záhrade. A ako sa im na castingoch darilo, vám teraz v Reflexe exkluzívne ukážeme. Bože. Počúvaj, keby si ju videla, v živote by ti nenapadlo, že taká vystajlovaná baba ešte nikdy nebola u gynekologa. Bože, keby si ju videla, v živote by ti nenapadlo, že taká... Bože, keby si ju videla... Keby si ju videla... Pani kolegyňa, na urgente sa nehráme na 10-ové pauzy. Castingy sú vždy také nepríjemné, lebo je to taká ako keby skúška. Casting je vlastne spôsob, ako sa dostať k práci, takže je to taká súčasť našej profesionality. To je po nejakom veľkom chlapovi, po Mažárovi zobrali, po Vajdovi. Zašila som vám také pekné malé, zašila som vám peknú jazvičku. Casting sa robí väčšinou vtedy, keď nie sme rozhodnutí, ani režiséri, ani dramaturgia, že by to mal byť jeden konkrétny človek. Alebo prípadne máme niekoľko typov a nevieme presne povedať, že kto z nich sa na to bude najviac hodiť, kto z nich bude najlepšie pôsobiť v tej postave. Herci, ktorých poznáme dlhé roky, si v každej tej roli, ak teda ide o nejakú veľkú rolu, ktorá má akoby dlhšiu linku, potrebujeme ešte niekedy oskúšať priamo v tej situácii, v dialogoch, aby sme ho tak nejakým spôsobom dokázali prečítať, aj možno niekedy nie v celkom typickej pre neho postave. Navyše sme traja režiséri a musíme vždy sa nejako navzájom dohodnúť, koho obsadíme do tej veľkej figúry. Naposledy sme mali taký veľký casting, keď sme otvárali Urgent, tak tam sme samozrejme castovali všetky postavy. Takmer všetky, nie je to celkom pravda. Pani Valentovú sme napríklad nekastovali. Niektorí herci to teda majú ľahšie a rolu v seriáli dostanú aj bez absolvovania castingu. Ako je to možné? Tak viete, v určitom veku sa už nechodí na castingy. Ja už som vo veku, kedy sa už teda nechodí. Ale aj také herecké hviezdy ako Zuzana Fialová, Andrea Karnasová či Miška Čobejová si svoje miesto v ordinácii poctivo vybojovali na konkurze. Ale vy ešte môžete byť šťastná. To bol môj prvý casting, takže vtedy som sa cítil, mal som trému, strach a všetko také dokopy. Takže keď zmiešané pocity. Iba som povedala pred režisérkou pani Ferancovou nejaký ten text za Zuzkou Fialovou. A povedali, že dobre, že sa mi možno ozvú, no tak som čakala a nakoniec mi zavolali, že by ma zobrali. By si mala skôr sa sústrediť teraz na rekonvalescenciu a regeneračné procesy, ako nemyslieť na chudnutie procesy. Herci sa na konkurs musia poriadne pripraviť, naučiť sa texty, vžiť sa do role. Potom svoje umenie predvedú, pričom ich sleduje 12 odborných očí. No 11, lebo Lekšak zaspával, tak už nie, ale tak by som povedal, že bol tam režisér Párnický, Marta Ferancová, pani Kákošová, Roman Lekšak. No vlastne ľudia, ktorí nejak tak varia celú tú ordináciu. Jedna z hlavných hviezd Miška Čobejová sa do seriálu dostala tak trochu náhodou. Zabudovala totiž na detskom konkurze. Na tú postavu Kamily sme mali vytipované 4 herečky, Miška bola mimochodom medzi nimi, ale skôr než sme teda sa ako nejako ujednotili alebo ustálili na tejto postave, robili sme casting na postavu Nelly. Som nahovorila moju dcéru, že počuj, aspoň jeden z rodiny zarába, poď, ideme na casting. Casting dopadol naopak, Miškinu dceru sme teda nezobrali a nakoniec sme zobrali Mišku na tú jednu z tých hlavných postav, na Kamilu. Dopadlo to dobre, Ivku vyrazili a mňa zobrali. Herci, ktorí prešli castingom, sú so svojimi postavami spokojní a určite by nemenili. Som spokojný s tou svojou postavou, lebo vlastne nehrám nič, hrám seba, takže... Ale keby som si mohol vybrať, tak určite nejakého doktora. Tento mi zatiaľ vyhovuje, lebo to je taká trúba. Tomu sa furt nedarí. Všetko, čo urobí zle, špatne opona. Takže toto trúby, alebo jemne takých nešťastníkov sa mi hrá veľmi dobre. Teda ti poviem, toto je iná fuška ako na klinike. Teda ti poviem, toto je iná fuška ako na klinike.